Bolo to v roku 36 nášho letopočtu. Do Jeruzalema prišiel starzu nábožný muž menom Šavol. Bol horliteľom za starý zákon. Stretával sa s farizejmi, ktorí prenasledovali kresťanov. Farizeji neuznali Ježiša za svojho Mesiáša. Nechápali jeho poslaniu a neverili ani zázrakom. Neprijímali napomenutia a obvinili Ježiša, že porušuje zákony otcov. Svojím vplyvom dosiahli, že Poncius Pilát odsúdil Ježiša. Kristus bol ukrižovaný za hradbami. Farizeji neuverili, že Ježiš po ukrižovaní vstal z mŕtvych. Kresťanov prenasledovali, pričom sa odvolávali na Mojžišovo učenie. Šavol taktiež dychtil po hrozbách a zabíjaní pánových učeníkov. Išiel teda k veľkňazovi. Vyžiadal si od neho listy pre synagógy v Damasku, aby mohol stúpencov tejto cesty, mužov i ženy, ak tam dajakých nájde, v putách priviesť do Jeruzalema. Ako šiel a blížil sa k Damasku, zrazu ho zalialo svetlo z neba. Počul hlas, ktorý mu hovoril: Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Kto si, pane? Šavol padá na zem. Keď otvoril oči, nič nevidel. Z neba počul hlas: Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Vzali ho teda za ruku a zaviedli do Damasku. Šavlovi sa vrátil v Damasku zrak. Šavol uveril v Ježiša, ktorý vstal z mŕtvych. Šavol uveril. Čo urobíš ty?